Tak neplačkej, ty ver mi posledný krát. To vravíš stále, že sa nemám báť. Čo mi to dávaš, je čistý prvý plán. Riešim len hudbu a len sebou spávam. A keď sme spolu sami, tak to nejde. Len na mňu zvukovek to hádam prejde. Hrdlo mi zviera, pocit prázdna mám. Na ten chlad dotyk viac má. Je koniec, nie je cesty späť, ja viem to. Je koniec, kde sme ja a ty vieš to. Máme dve cesty, ktoré nič nespája. Choď von z mojich snov. To je náš príbeh, cítim blízky pád. Tak to pochop, už je konec. Chceli sme viac, aj málo sa niekedy dá. Už sa to nedá a nedá. Poviem ti tých pár slov, tak prevodia snáď. Nechcem nič počuť, som sám. Nemôžem dýchať, nechcem mať pri tebe stáť. Choď von, vráť to späť, vráť to hneď. Nie si rád, že ma tu máš. Je to zlé, už sa to nedá vrátiť späť. Cítim len hlad, dobre už dávno preč. Už ani nemôžem nájsť počnú reč. Môj rytmus je len tvoj. Každá lúka s nádej je v nás, je v nás. To je náš príbeh, cítim blízky pád. Tak to pochop, už je konec. Chceli sme viac, aj málo sa niekedy dá. Už sa to nedá a nedá. Poviem ti tých pár slov, tak prevodia snáď. Nechcem nič počuť, som sám. Nemôžem dýchať, nechcem mať pri tebe stáť. Choď von. Emka, bola si tradične úžasná. Ja ti ďakujem za ten krásny výkon. To je kytica pre teba. No jasné, že ďalšia. Prosím. A ja som bol. Aj ty si bol. Ty si bol úplne úžasný a daj na to 5. Skvelé. Marcel, ďakujem ti. Marcel, Emka. Vy ste super. Teraz sa rozlúčime s divákmi, dobre? Takže priatelia, my vám ďakujeme, že ste boli dnes svedkami tohto modrého z neba, ktorého hlavnými hviezdami v podstate boli títo dvaja ľudia, ale samozrejme aj ľudia z predchádzajúcich príbehov. V prípade, že by ste chceli týmto ľuďom nejakým spôsobom pomôcť, tak máte tu možnosť, využite a zdieľajte našu facebookovú stránku. No a ak by ste chceli niekomu niečo napísať, tak napíšte na adresy, ktoré už vidíte na svojich televíznych obrazovkách. Majte sa pekne, vidíme sa v modrom z neba opäť o týždeň, v stredu, o ktorej... 20:30 na Markíze. Presne tak, majte sa pekne. Na Markíze! Tak, ahoj! Niekto nám písal,